Co ti jebe? Nový sap, ty kokot, nový sap, ty kokot, sap, ty kokot, nový sap, ty kokot. Hej, kde máš toho buzeranta? Kde má toho syna, ty kokot? Nezabil som mu ho náhodou? Nezabil som mu toho syna skurveného náhodou? Neviem, kde je jeho buzeranský syn, ale viem pozrieť do kláštora. Lebo ja viem, že tohto syna som priebal takým štýlom, že ho vyplo normálne, zapadol mu jazyk a všetci ma chceli zabiť kvôli tomu. A odtedy sa sa mnou nerozprával. Kto vie prečo? Jesus, what do you want from me now? Your father says you don't work any copper. We don't. I've heard differently around town. They say your father's bought up all the copper to be had. Are you calling me a liar? Or my father? You're asking for it, boy. If you want to blacken my eye, you're welcome to try. With pleasure. Ešte kokot. Zas. To tento kombat je taký jedlý. Ja nechávam, či toto je ťahový súboj, alebo jaký. Čo to vôbec znamená? Jebat! Čo ti jebe? Toto je ty kokot. Ja nemôžem hrať túto hru, som zistil. Ja som Argus Lenu. To čo je za kombat? Počkaj, ja by som to... Ja by na ňom vybehol. Čo bolo? Prečo som skoro zaspal? Počúvaj. Tento mladý chalanisko mi nemôže... Kunda. Vyťahnímeš? Najradšej by som. Čo si je? Takže tento... Počúvaj. Z tú oceľovú nohu, keby ho kopnem takto, na steno. Takže on ma rozjebe ešte. Quitting? Rozbe, to zomrem čet. Prosím, mladý kokot, kto nás zabije. To čo robí, prosím ťa, ty kokot? Ty skurvená hra, že tu klikám do piče, staminu mám. Do psi díry. Do psi díry? To nemôžem hrať. Neverím. I've come to ask about the copper one more time. Are you deaf or stupid? You know what? It doesn't matter. Just clear off before I thump you. Just be sure you know what you're letting yourself in for. Was that a threat? Do you think I'm an idiot? You don't get it, do you?
I don't particularly want to fight with you. I don't have the time or the need to prove anything. So I'll just take my knife and stick it between your ribs. And then I'll keep twisting until you tell me the truth. So show me what you're made of. Bože, teraz jsem ho rozjebal. I have to eat something. Fuck! Počúvaj. Quick, everyone! Come here! Don't move a finger. Surrender. Počkaj, čo? Is that all you've got? No tak na to zabudni, kamaráde. To čo je za jeblú hru, ty kokot? OK, nikdy to už nehrám. Nikdy to už nehrám, Dodo. Nikdy to už nehrám, Dodo. Nikdy. Nikdy to už nehrám. Nikdy. Myslím, že si spravila ty kouti jebnoty. Čoči, bez toho nehrám. To je jaká pičovina, skurvená, chlapci. To čo za pičovinu, tak ja ho rozjebem. Poviem mu, že no čo tam meď. A on že... No poj. Tak je kokot? Choj mi do piče, ty kokot. Jebla priebaná hra, ty kokot. 30 hodín mi to zjebalo života. 30 hodín a z toho od 20. alebo 18. do 29. som bol tu. Tu! Ne to možná šancu nedám, som vymazal. Čo ti jebe? 300 miliónov českých korun dostalo? Čo ti jebe, navracanie ty kokot. Hej, mám ten peč stiahnutý chalani a vyriešil piču. Úplnú piču. Čo ti jebe? Mne navracanie a kokot. Ja normálne... Ty kokot. Nevieš komunikovať? Ej, no to je pravda. Dobre, čo ideme hrať teraz? Paráda, bola to jeba. Maximálna, co môžem iba za tiešou som hral. Divej, on je problém v tom, že je to taková pičovina, že ty ho máš rozjebať, ale to je takový buk. Že ako kdyby ste si spolu nebavili. To samé, když som jednou potkal z babielého rytíře, ten mne šel hned bonzovať. Ja neviem, ty kokot. Mne je navracanie a kokot, fakt. Toto je normálne neskutočné. Niečo mi piplo teraz, neviem čo, chalani. Alias. Jík. Ty kam nervy, čo ti jebe? Mr. President, mám také čo si stiahnuté, či nemám?